Bratislavská stanica pripomína takú rozvojovú krajinu vlastne, že stanica nie je dobre zorganizovaná, je to relatívne nepekne, každý sa to ženie, nejakým spôsobom by sa to mohlo civilizovať, možno, že by štát alebo mesto malo trochu do toho vroziť nejaké peniaze, aby tá stanica bola nejakým spôsobom krajšia. Poznám priateľov, ktorí radšej prestupujú v Břeclavi, aby nemuseli prestupovať v Bratislave na vlak, lebo Poliaci. Ne? Pretože ako tá Bratislava je taká deprimujúca, tá stanica. Teda. Čiže v tomto zmysle by som povedal, že skoro na každého cestujúceho vplýva trochu depresívne Bratislavská stanica. Nie veľmi, trochu depresívne. Služby fungujú v celku dobre, ale je také staromódne, zaostalé, trochu lepšie ako v Nairobi alebo v Chartume, ale zase nie o toľko, ako by to malo byť lepšie.